Na úvod vám dám otázku. Čo si predstavíte pod slovom november? Niekto novembrový dážď, niekto jeseň až do odvolania, tú takú krásnu, slnečnú, akú máme teraz. Ale pre nás Čechoslovákov má a bude mať november takú svojskú príchuť. Nemám na mysli teraz ten kýbel žlče, čo sa niekde vyskytuje na internete v diskusných fórach. Ale chtiac nechtiac, minimálne moja generácia, aj tie generácie predtým nejakým spôsobom reagujú na november. A v dnešnom novembrovom príbehu vás zoberiem do roku 1989. Budem robiť šoféra, budem sa viesť na parádnych strojoch a rozpletieme jeden príbeh, ktorý súvisí s rokom 1989. Môžeme ho nazvať slnečnou jeseňou, alebo tou jeseňou, kedy opadá listie a je jednej ére, jednému letu koniec. Závisí od uhla pohľadu. A zároveň aj tento príbeh by mal byť dôkazom toho, že nie vždy sú veci tak, ako vyzerajú na prvý pohľad. Momentálne šoferujem Tatru 613 v cukrikovej modrej farbe, ktorá má zvláštne potiahnutú prístrojovú dosku. Je taká, ako by sme povedali, no, tuningová. A keď mi ju Erik medzi rokom 2006 až 2012 ukázal, že či to nenatočíme, tak som sa chytil za hlavu a hovorím si, ako mohol niekto takto zbastliť nádhernú 613. A prvú, ktorú som šoféroval a prvú, ktorú som natočil, to bola Tatra chrómka, 613, taká, akú som si vysníval. Ale po rokoch som zistil, že ja som hneď na prvú odsúdil výnimočnú Tatru. Je to tak, Erik? No, je to tak. Aspoň pre mňa teda určite. No, ty s touto Tatrou už žiješ 18 rokov a tušil si na začiatku, že čím je výnimočná? No, absolútne vôbec. Ja som teda to zistil až po čase, pretože prišiel som k nej samozrejme ako tínejdžer, ktorý túžil mať pekné auto, mal som koníček teda v starých autách a tá moja 613 bolo také niečo vysnívané, pretože naozaj to bolo auto, ktoré bolo výnimočné v našej krajine a teda v bývalom Československu. Ja ako strojár, konštruktér som vyzdvihoval aj to, že v podstate to bolo auto, ktoré sme si v Československu vyrobili od nuly, od základu. A to bolo práve pre mňa to výnimočné a práve preto to bolo auto, pre ktoré som sa rozhodol. Aj keď časom sme potom zistili, že predsa len aj táto Tatra má trošku talianské korene, povedzme si. Áno, áno, presne no, tak. Všeobecne 613 a táto má s Talianskom spoločného viac, než si myslíme. A keď som sa tak trošku potúlal po fórach a zisťoval o Tatre 613 Sioneri, tak som si povedal, že tento príbeh netreba nechať na internetovú diskusiu. Treba za ním ísť, čo si vlastne urobil za tie roky ty. Ale ja sa ešte vrátim do roku 2012 a k jednému nápadu, ktorý má na YouTube 100 000 zhliadnutí, možno ste práve aj vy videli to video. Prečo si sa rozhodol pre taký špeciálny photoshooting tejto Tatry? Paradoxne za tým je taký možno pre niekoho zvláštny príbeh, ale to v tých rokoch, kedy som natáčal to video, som bol kvázi už rozhodnutý, že to auto predám. Čiže malo to byť nejaké také prezentačné video k predaju. Ale inak akože podarilo sa ti, lebo má 100 000 zhliadnutí. Bolo to trošku, ja neviem, také možno zľahka pritiahnuté za vlasy, možno prvý plán, ale zase oceňujem tú produkciu pod Kráľovou horou. Bolo to naozaj akože pekné. A v tom čase si už zistil, že čo je to za Tatra 613 Sioneri? No, v tom čase som už teda vedel, že to bolo upravené v Taliansku, ale
všetko to, čo vlastne sa nám podarilo zhromaždiť a získať, a čo bude vlastne aj spomenuté v tomto videu, to sa udialo až následne po tom roku 2012, pretože ono ten začiatok bol taký, že hej, ja som teda ako fanúšik značky vystupoval aj v nejakých fórach a tam teda som začal byť nejaký, dajme tomu povedzme, že obviňovaný z toho, že prečo som pokazil tak peknú Tatru. Áno. Hej, že prečo som tam dal tie lapače vzduchu na prednú kapotu, hej, prečo má takú hroznú farbu a podobné narážky, takže skrz toho, no ale niektorí sa začali v tých fórach teda vyjadrovať k tomu, že veď predsa to auto má známky úpravy talianskej, pretože v tom čase bolo v podstate tá úprava už medzi Tatrovákmi bola známa. Len existovalo len jedno auto, ktoré bolo teda v tej tatrovacej komunite známe, a to bolo auto Zdicha. No a aj skrz tej Zdichovej Tatry v podstate sa niektorí, ktorí už problematiku poznali, začali vyjadrovať, že veď to môže byť predsa tá druhá Tatra Scionery, ktorá niekde záhadne zmizla a o ktorej nikto nevie. Ak máte záujem, tak sa pohodlne usaďte v mäkkých kreslách. Za chrbtom vám bude dudlať 8-valcový motor a zoberiem vás do Kopšivnice, do histórie, a možno sa nám dnes jedna veľká vec podarí. A najskôr si pozrime tie parádne fotky z Kráľovej hole. A toto je čaro fotografie. Zastaviť čas a uchovať moment pre ďalšie generácie. A toto je fotografia, ktorá odštartovala pátranie po tom, či tá šmolkovo-modrá Tatra z Podbrezovej je jedna z týchto dvoch. Z tých dvoch Tatier, ktoré v roku 1989 prišli do talianskej dielne Scionery s víziou na lepšiu budúcnosť. A toto je dôkaz, že fotky na internete nie sú dielom AI. Je to príbeh, ktorý začal v 88. ešte na brnenskom veletrhu. Tam sa stretli zástupcovia Tatry, ostravskej pobočky Fénix Praha a talianskej upravárenskej firmy Scionery, ktorá sa špecializovala na vylepšovanie Fiatov. Okrem pôsobenia v Taliansku mal Renato Scionery údajne výborné kontakty v Južnej Amerike. Slovo dalo slovo, aj keď teraz nevieme presne ako znelo, ale vznikla idea upraviť, rozumej zatraktívniť, dve Tatry 613-3 a pomôcť Tatrovke preraziť mimo Československa, najmä na západe. Koncom roka 1988 nabrali udalosti rýchly spád a v Příborskom závode Tatry zmontovali v priebehu dvoch mesiacov dve 613 vo vzornej kvalite a brutálnej metalíze. Podľa dobových záznamov mala byť jedna zlatá a druhá ružová. Práve tá ružová je tak trochu otázna, lebo je dnes modrá, ale k tomu sa ešte dostaneme. Údajne podľa dohody mali Taliani obe autá vyšperkovať podľa svojich predstav do konca apríla. V máji mala jedna Tatra prísť naspäť do Čiech a s druhou sa mal Scionery ukazovať po Taliansku na výstavách a získavať nových klientov. A tie fotky, ktoré si znalci prezerajú, dokumentujú príchod jednej Tatry do Čiech aj s doplnkami. Lacno pôsobiace detaily a zmeny zachytávajú fotografie. Ono to bolo celé v štýle, co dúm dal. Z regálov vyťahli spätné zrkadlá z Lancie, drevený volant, nejaký talianský šíber, puklice, ovládače elektrického sťahovania okien vpredu aj vzadu a okrem iného pribudlo aj elektrické nastavovanie spätných zrkadiel. Sam fotka barevná mne stvořil fotograf na papír křídový a ty si ze mne pán. Som hladká, perfektní a máš mě na dosah. Vidím ti na očích, jak rád bys na mne sáhl. Jsem fotka barevná, snad věrnější než stín. A iluze, co máš, když zavřeš magazín. Jak malý zázrak
jak malý zázrak, barevná fotka se. A bystrému garážovskému očku asi neuniklo, že Hej Dianku v televíznej show sedí práve na tej upravenej šionerke z fotografií. Je priam dychberúce, ako dokáže Hej Dianku kombinovať spev, javiskový pohyb a zároveň predvádza novú Tatru 613 a jej sťahovanie okien ide extrémne rýchlo. Okrem toho letmo pohladila drevený volant. V podstate toto bol asi najslávnejší moment jednej zo šioneriek po príchode z Talianska. Iba jedné, lebo tá druhá Tatra vzadu je nejaká iná, s iným volantom a s inými späťákmi. Zdá sa, že to už budú tie, ktoré sa dávali aj na favorita. Ale tá Tatra, o ktorú sa teraz Heidi opiera, je práve šionerka. A zrejme tá, ktorú som šoféroval. A pozrite na ten veľkolepý odchod, toto bola riadna show. ŠPZ-ka sedí s tou Tatrou, ktorá bola nafotená po príchode z Talianska. A toto bol asi jediný aplauz, ktorý sa ušiel šionérke, teda skôr asi Hej Dianku. Dve Tatry, ktoré stáli pri sebe bok po boku v talianskom Savigliane, sa po 35 rokoch stretli na domácom poligóne. Prečo? Lebo v roku 1993 príbeh sestier takmer skončil. Tatra mala ťažkú nehodu. Je tam rúžová, ale není v tom žiadny zrno, jo, žiadny hliník. A keď sa na to pozrieme, je to nejaký odliatok, akože... A teraz sa pozeráte na high level panel, prvky luxusu. Tak som tam sa zašiel podívať, no a vidím zlatou, taková divná barva, škaredou 613. Přijde mi takové symbolické, že byl to vlastne ešte československý projekt. Toto byl šéf odbytu tady. A to byl pan Klečka, který to celé z Ostravy přes svoji agenturu zajišťoval, jo? My jsme později vyvíjeli motor T625, to byl už vodou chlazený motor, kde byla poprvé použita čtyřventilová hlava. Jak si, a ti lidi odcházeli postupně, prostě ten fortel se ztrácel. Je velmi těžké opísať osud osobných aut Tatra. Takže svoboda, svoboda, to je volnost toho podnikání, volnost prostě realizovat myšlenky, které vy si sám dáte za svůj cíl a můžete za nima jít.